3. novembra sa telocvičňa základnej školy na Bernolákovej ulici v Holíči stala dejiskom 2. kola Krajskej školskej streleckej ligy. Súčasťou podujatia boli majstrovstvá okresu Skalica, žiakov a žiačok základných škôl v streľbe zo vzduchovej pušky. Primátor i riaditeľka hostiteľskej školy súťažiacim na oficiálnom otvorení popriali pevnú ruku, presnú mušku a čo najlepšie výsledky. Holícki strelci pod vedením trénera Milana Vymyslického opäť potvrdili svoje kvality, keď vyhrali vo všetkých kategóriách. V rámci 2. kola krajskej súťaže sa víťazmi v kategórii starších žiakov stali Michal Ružička a Monika Havelková. Medzi mladšími chlapcami, respektíve devčatami, obsadili prvé miesto Lukáš Horínek a Silvia Vymyslická. Strelci základnej školy Bernoláková boli úspešní aj v súťaži družstiev, kde sa stalo víťazom holícke Ačko v zložení Michal Ružička, Erik Nemeček, Monika Havelková. Tí istí holícki strelci zvíťazili v rovnakých kategóriách i v rámci majstrovstiev okresu Skalica, kde si prvenstvo vybojovalo aj družstvo mladších žiakov holíckej ZŠ Bernoláková. Mimoriadne úspešné A družstvo v zostave Ružička Nemeček Havelková získalo okrem víťazného titulu aj putovný pohár primátora mesta Holíč.